Moja manželka neprestáva hovoriť zo sna. Keď som si bral svoju manželku, bol to vzťah ako z rozprávky. Boli sme si blízki, stále sme sa smiali, stále sme si mali čo povedať. Nože po pár rokoch sa niečo začalo meniť. Začala hovoriť zo sna. Najprv to bolo nevinné, pár nezrozumiteľných slov, nejaké smiešné frázy, ktorým sme sa ráno spolu smiali. Ale postupne to prichádzalo častejšie, každú noc. Niekedy sa zasmiela, inokedy šeptala a občas sa jej hlas zmenil. Bol nižší, studený, úplne cudzí. Spočiatku som sa tým bavil. Dokonca som ju občas potajomky nahrával na telefón, aby som jej to ráno pustil. Smiala sa na tom až do jednej noci. Tá nahrávka bola iná. Hlas, ktorý som počul, nebol jej. Nebol ani ženský. Bol to šepot. Mužský, chraplavý. A hovoril len: pozerám na teba. Najprv som si myslel, že ide o vtip. Možno sa nahrávka pokazila. Možno to bol len nejaký zvuk v pozadí. Ale keď som sa pozrel do aplikácie, videl som, že nahrávka bola spustená presne o 3:12 v noci, v čase, keď sme obaja spali. Od toho momentu sa to len zhoršovalo. Začala spánku sedávať na posteli, niekedy len pozerala do prázdna, inokedy šeptala. Vždy rovnakým tónom, ako keby s niekým viedla rozhovor. Raz som ju zobudil a spýtal som sa, čo sa deje. Tvár mala prázdnu, oči otvorené, ale nič nehovorila. Potom povedala vetu, ktorá mi zamrzla v žilách. On stojí za tebou. Keď som sa otočil, za mňou nebol nikto. Začal som byť paranoidný. Nahrával som každú noc, sledoval čas a zistil som, že vždy začne hovoriť medzi 3:00 a 3:15. Raz keď som počúval záznam, v pozadí bolo počuť dupotanie, ako keby niekto prešiel po drevenej podlahe. Lenže naša spálňa je na druhom poschodí a dom nemá povalu. Jednu noc som sa rozhodol, že zostanem hore a zistím, čo sa deje. Ležal som v posteli, predstieral spánok a čakal. Presne o 3:08 sa začala hýbať. Najprv len ticho, potom sa posadila. Šepkala tie isté slová ako predtým, ako keby sa s niekým rozprávala. Lenže tentoraz to nebolo do tmy, pozerala priamo na mňa. On sa na teba hnevá, povedala. Prečo si mu nepovedal, že ho počuješ? Zostal som paralizovaný. Nepohol som sa, nechcel som ju prebudiť. Potom sa jej hlas zmenil. Zhlboka sa nadýchla tým najchladnejším tónom, aký som kedy počul, povedala. Vidíš ma teraz? Ráno si nič nepamätala. Tvrdila, že sa jej nič nesnívalo, ale pod nechtami mala niečo tmavé. Najprv som si myslel, že je to zaschnutá farba, nože na vankúši bol malý červený flak. Začal som byť zúfalý, poslal som nahrávky kamarátovi, ktorý robí so zvukom, a poprosil som ho, aby ich vyčistil. Po pár dní mi napísal: počul som to, tých hlasov je tam viac. Boli tam 3. A jeden z nich sa opakoval: nenechaj ju zobudiť, ak sa zobudí, uvidí nás všetkých. Odvtedy som v spálni nespal. Presťahoval som sa na gauč do obývačky, ale aj tak som ju počul. V noci chodila po dome, rozprávala sa sama so sebou. Niekedy spomínala cudzie mená, niekedy sa smiala, ticho ako dieťa. Raz v noci som ju počul, ako otvára vchodové dvere. Pribehol som k nej, chytil ju za rameno, zastavila sa, pomaly sa otočila a potichu povedala: musíme opustiť dnu. Potom sa zrútila na zem. Zobudila sa až ráno a tvrdila, že sa jej len snívalo, ako k nám niekto prišiel na návštevu. Posledná nahrávka, ktorú som spravil, je nejasná. Zaznamenal som ju deň predtým, než to celé skončilo. Na zázname je počuť môj hlas, ako sa ju snažím zobudiť. Prestaň, prosím, zobuď sa. A potom hlas ženy, nie je šepot, nie je smiech. Hlas, ktorý znel hlboko, staro, ako keby prichádzal z priepasti. Teraz už je vo vnútri. Záznam sa končí zvláštnym prasknutím mikrofónu alebo výkrikom.
O pár dní neskôr polícia našla dom prázdny. Posteľ bola roztrhaná, všetky nahrávky vymazané a na stene spálne bolo napísané: teraz už snívajú obaja.